Vo štvrtok 16. februára sa konalo zasadnutie mestského zastupiteľstva hlavného mesta Bratislavy, na ktorom poslanci okrem iných dôležitých bodov rozhodovali aj o osude výstavby nájomných náhradných bytov v lokalite pri Kríži. Mestskí poslanci prelomili veto primátora Ivana Srovnala, ktorý uznesenie mestského zastupiteľstva o zverení pozemkov do správy mestskej časti Bratislava Dúbravka z posledného januárového mestského zastupiteľstva nepodpísal. Prelomenie veta primátora navrhli na úvod rokovania mestskí poslanci za Dúbravku Zdenka Zaťovičová, Juraj Káčer a Peter Hanulík. Dali tak jasne najavo, že existuje aj iná možnosť, ako postaviť byty pre ľudí z reštituovaných domov. Najnovšie už hlavné mesto nemusí byty stavať, ale môže ich kúpiť. Pozemky, ktoré sú našej mestskej časti zverené, nesmie mestská časť Bratislava Dúbravka podľa uznesenia previesť na tretie subjekty a nemôže dať súhlas stavebníkovi, aby na nich postavil náhradné byty. Za prelomenie veta primátora hlasovalo 34 z 35 prítomných poslancov. Môžete priblížiť, čo sa odohralo na mestskom zastupiteľstve ohľadne bodu, v ktorom ste vy a ostatní dubravskí poslanci stopli výstavbu náhradných nájomných bytov na ulici pri Kríži? Debata bola veľmi emotívna, hlavne teda zo strany pána primátora, ktorý za tým vidí všetko možné, len nie, nie to, čo tam naozaj za tým je, a to je zachovať toto parkovisko a túto zeleň. Hej. Samozrejme, my sme chápali, pokiaľ zákon nedával pánovi primátorovi inú možnosť, vtedy sa to pochopiť dá a postupovať musel v celej Bratislave. Je však pre mňa zarážajúce, že keď inú možnosť má, a teda nemusí byty stavať a môže ich nakupovať, tak takto tlačí na to, aby sa stavalo 9 metrov od iného domu na parkovisku v lokalite, ktorá vôbec nie je vhodná na takúto výstavbu. Mojím argumentom, prečo aby sa nestávalo v danej lokalite, bolo to, že primátor nemá túto otázku vyriešenú komplexne. Postaví sa jedna bytovka v Dúbravke a tým problém nájomných bytov pre ňoho hasne, pretože už nič nestíha za 2 roky vyriešiť. Čiže z môjho pohľadu vôbec by nemali ísť cestou výstavby a mal by sa naozaj usilovať o nejaký rozumný nákup. Ak chce ísť cestou výstavby, mal by zvoliť nejaký objekt. V súčasnosti máme objekt KSP na Vajnorskej, ktorý by sa dal preklasifikovať v rámci územného plánu. Je to veľký objekt. On potrebuje problematiku, alebo takisto spomínali kolegovia poslanci, na bazovej nejaký objekt bývalého OLA. On tú problematiku potrebuje uchopiť celkovo, nie 10% riešením. 10% riešenie nerieši nikomu nič, nerieši to reštituentom, ktorý mimochodom teda ľuďom s právom na tieto náhradné byty, ktorí mimochodom do lokality pri Kríži nechcú ísť, čo ja teda aj rozumiem, lebo zo starého mesta teraz ísť nakoniec Dúbravky, takisto ja by som nechcel ísť niekde nakoniec do Vrakune, čiže ja im absolútne rozumiem. Čiže nechcem dovoliť primátorovi, aby si odfajkol, že v Dúbravke som postavil, začal som riešiť, som lepší ako vtáčnik, lebo ja som to vyriešil na 10% do na 0%. No, viete čo, toto sú také riešenia, to radšej nerieš vôbec. Povedz, že to nevieš vyriešiť, požiadaj niekoho o pomoc, ale nerieš to na 10%. 10% riešenie je pre mňa mínus riešenie. Ale pôvodne teda Dúbravka s tým súhlasila, čiže... Dúbravka s tým súhlasila v stave, kedy zákon a výklad zákona bol jednoznačný, že byty sa musia postaviť. Dúbravka s tým súhlasila v stave, kedy pán primátor v roku 2015 povedal, postavím 11 bytových domov, každá mestská časť si jednu tú, z tých väčších mestských častí si musí jednu tú bytovku zobrať. U vás v Dúbravke mám stavebné povolenie na výstavbu bytov pre mladé rodiny, musím to u vás postaviť, mesto príde o 4 milióny ročne. Dneska vieme, že mesto o 4 milióny ročne aj tak príde. Jediné, čo sa v tejto otázke vyriešilo, bolo to, že pán primátor dotlačil podľa zákona stavebné povolenie z Dúbravky na náhradné byty. To je všetko. To je úplne všetko, čo sa v tejto problematike pohlo. Nechápem, keď to nevie uchopiť pán primátor, alebo magistrát, alebo niekto má túto tému na starosti, prečo sa naozaj veľmi aktívne nesnaží tieto byty nejakým spôsobom nakúpiť. Úplne najjednoduchším riešením by bolo, keby nakúpil tie byty, v ktorých títo ľudia s tým právom na náhradu bývajú, a problém by bol vyriešený. Reštituenti, ktorí majú právo, ktorí chcú sa k tým bytom dostať, by dostali peniaze, ľudia, čo majú zase náhrady, by sa nemuseli sťahovať, čiže hľadajme jednoduché
riešenie. Nehľadajme komplikované, kde nahnevame všetkých, či už ľudí s právom na to náhradné bývanie, alebo ľudí v lokalitách, kde sa násilujú. Musíme narýchlo postaviť bytovky. Zaviazala sa Dubravka k niečomu, keďže sa teda nebude stavať, čo s týmto územím bude, alebo respektíve nebude? Viete, v prvom rade sme to potrebovali vyriešiť, aby sa nestávalo, keďže primátor nám 15.2. oznámil, že odťahne auta z danej lokality. V súčasnosti je tam parkovisko. My samozrejme, pre nás sú tieto investičné akcie naozaj komplikované, takže my sa musíme nad tým zamyslieť, musíme pozrieť, aké sú možnosti rozpočtu. V prvom rade nám ide naozaj asi o tie parkové úpravy, aby sme nejakým spôsobom tam dali dokopy tú zeleň, ak to bude možné. Naozaj dneska neviem vyčísliť, že koľko nájdeme priestoru v tých financiách v dubravskom rozpočte, aby sme dokázali s týmto územím niečo zásadné urobiť, ale myslím si, že je to všetko na dobrej ceste.